za oči? No. Aspoň nevidí chudotku. Že... Kladivo? Trísk. Vidíš? Maria. Ona videla, že čo sa s ňou robí, čo ide. Ľuďačkou. Taká živá a takto. Ale už vyzerá, že dostala svoje. Nie, za chvíľu sa znova smeje. Teraz žiabre prerezať. Ja. Vidíš, Katka? Vidím. To ťa čaká, keď nebudeš poslúchať. Myslíš si, že sa dám? Jak tá ryba som. Neďubem. Dobre sa pozeraj. No tak hento si nemôžem Na dať. rituálneho vraha. Už hento si nemôžem dať podobu. Počkaj, ja si musím ísť z tejto strany, aby to bolo lepšie vidieť. Áno. Jaj, fuj. Ivan ti to za chrbtom zakryl. No rukou, ale však princíp vidíme. Chúďa. Ale nemusíme jesť. To je jasné. Už má dosť. A netreba ju zavesiť toto dole hlavou? Nech to z nej vyteče, tá krv. On to tak ešte vieš, akože hore za ten chvost ti navrie ona stekla. Stekla z krvi, vieš. Barbarstvo to neľudské. Čo so mnou spravili? Márno som ja skákala jak blbá. Natáčame 2 minúty 24 sekúnd. No poď, krv teče. Obeť čaká. Kde sa ondíš? Ty si vždy tomuto akože... To som sa potreboval sprchovať. Počkaj, ale ja filmujem. Tak ja nemám takú ruku. Čakaj, studená. Posledná toaleta. To je ako cez tie žiabre prehondievaš, prestriekavaš. No, tak to všetko, zraženie vašený. Víš, koľko si ja to zraženie vašený. To si ju pichol do žiabry z oboch strán? Áno, zábeže. To by som ja nedokázala túto pálka. Ešte s tou sprchou áno, že to by... Troška mi zíšte. Tak. Kúsky vody idú hore. Ale rozumiem. Nech sa to zaspalo. Keď si žila kresničku, ona sa Teraz by som zase, ja som tiež kokotko. čo potom? Daj mi, Katka, ten oný. Ten gumený. Tú handru. Dám ešte, dobre? Lebo tu... Potrebujem to teraz. Kurva, ešte sa hýbe. Katka, idem z tvojej strany, to bude lepšie vidieť. Tak poď. Dobre? No jasné. Tá handra. Tajo?
Tak ja neviem, kde si. Však hento som teraz dal tu. Počkaj, tu sa to deje. Začíname od Riti. Pitvu. To vidíte vôbec sa. Obete. Dúfam, že nerozvinie moje. Nekubikaj. Počkaj, ja mám nápad, aby sa ti to nešmykalo. Čo ja robím? Čo veci? Si bohovský. To neodrežeš najprv hlavu? Nemusím nebudem udrať nos. Jak to majú ťažké. Naozaj ty budeš na takom stole. Som aj bola. No a ja. Sú horšie veci. Kosť. Ty aj tak máš tie nohy tupe. Katka, daj mi ten. Ne, fuj. Ja. Pitva? Čo to má čreva? Mliečňak. Bol samček? Mliečňaka tu by mal byť niekde žlč. Tu je. Zvedaj ti nažač. Hlavne, že je v poriadku. Nie, že v poriadku. Duša. Dať sa duša. Dať sa duša. Vypadá takto. Ďalší hnus. Pečeň. Ale je tá príroda svinia. Dáme hlavný film večera Vraždu ryby. Natočím video. Dobre, tak toto bude pokračovať. No, že nie som ja sprostý. Že to ide lepšie. Hej. To je gebulus, ty môžeš odstrihnúť. Vkusno, však kusí to má. Nebola nejde? Sa to šmyká, vieš. Možno treba oplachnúť. Tam by bolo treba potom aj nejaký kariér. Tak zhora to skús nožom odrezať. Položím na brúško a nožom to odrež zhora tú hlavu. No ináč, ten nož si nedali aj.
poradne umieme. Či by nebolo lepšie, keby som mu poumýval vonom. Sprchou. Ale to máš jedno. To budeš zase ťahať tam. Len ju otoč, nech tá krv vyteká. Znova ísť prenášať tam. No dobre, to sa stačilo. Plutva išla do ryti. A ešte hlavne Pre divákov, ktorí u nás sú šupinky na peniaze. Odrezávanie plutvy, detaily. Brutálny čin brutálneho vraha, trápiteľa zvierat. zelený sa tak spole. Medvedový. Nesmú zabíjať ryby. Tak ale dali oni myšky a takéto. Treba. No dobre, tak. Lepšovách, kurace nožky. Nepomohlo. Treba nožom. Tie rybári vedia, že čo robia. Oni to nejako... No tak keď to robí každý týždeň, tak s tým má viacej skúsenosti. To platí so všetkým, s každou aktivitou. Ale tí kuchári, keď robia akože ryby. No oni dosť často robia ryby. To je koža, to sú kusy. Na ťahovanie. Tak ťa zderiem z tej No to nevidím. že Naozaj ruka. zderiem ťa z Bezlivosti. Bože, to je masné, jak vres. Takúto maslo som ešte v živote nemal. práve na tomto zle, že v obchode už takú rybu dostanú toho akože, Ale s kožou, oni nedávajú kožu dole. no, že zabitú, ale s kožou a nevieš, či je skapatá, alebo je ozaj takto zabitá, vieš. Tak Či to stiekla z krvi. to radšej človek si akože kúpi potom takú, že keď to zabije sám doma. Dúfam, že si ten kufor nedal one tesne k tomu radiátoru, No úplne ne. aby ti to ne. Víš čo, on vydrží ten kufor všetko možné. On bol v Kalifornii na slnku, vonku bolo 43 stupňov, tak nejaký radiátor ho nezničí. Lebo ešte je zachovaný ten som sa na ňu pozrela. Kokosť si vyriešil. No tak už to začína vyzerať ako šúpaná ryba. Zdriat to skôr.
Takto dopadnú islamisti. Keď sa dostanú ku Beneluč. Čo sa stalo? Tá roztrhla? Čo robím? Otrhol si maso. Nehoda otrhnuté mäso. To ale sme nechceli. Ale stane sa. Ale však hádam neotrhol veľa z toho masa. Tak pol kila. A takže budeme mať čo? Kosti. No v niektorých prípadoch sa aj dobré kosti obchajú. A ja tie rybie prsty, že musím... To je hnus, to oni pozmiešajú všetko možný rybí odpad. To je musíš povedať, lebo Ešte kto je ona, čo? ona si nedá povedať. A to je file. Hovorím Marta, kapor je one, akože viac ako... To máš čisté maso ryby, ktorá bola živá. No, Vieš čo si zabil? no. Takto v tých rybí z prstov je všetok ten odpad z konzerv No, pomletý. ale... To je ako tie kuracie nugety. No, Tam sú kuracie hlavy pomleté v tom. že kuraciny, že majú nejaké baktérius. No aj to je známa vec, oni majú baktérie, keď si neumieš ruky po čistení kuraťa, tak môžeš z toho dostať hnačky. Není to smrteľné, ale... Kapor je... Nie, že vraj sú, že už je smrteľnosť. Ja som vyslovene... Ďalší imunitný systém, ako keď má slabý imunitný systém, to môže byť smrteľné. Takto dopadne každá morská víla. Ťa bude srať. Ty si dobil. Je to skákaná, je By si ju otočil. Alebo režiu namiesto búchania. Počasie, stará si. Tak to bolo... Ježišmaria, podvod skáče ešte aj keď je mŕtva. Koláči, budeš tam na tom stole. Skáča je mŕtva, počkaj. Ježišmaria, pomalu.